Zdravím všetkých fanúšikov e-shopu Fotoveci. Dneska vám predstavím naše výrobníky ohňa. Ukážem vám vlastne, ako sa zapájajú, aby ste to mali jednoduchšie a nemuseli ste riešiť nejaký zložitý návod. Je to extrémne jednoduché, máme tých výrobníkov niekoľko v nabídce a tým pádom všetky fungujú na rovnaký princíp. Tak môžeme sa rovno pustiť do toho. Ako prvé, čo musíme spraviť, je vlastne, že zapojíme ten výrobník do siete, takže klasický napájací kabel, ktorý vedie do elektriny. A druhý kabel, ktorý budeme potrebovať, tak je klasický XLR-kový kabel, ktorý má vlastne takéto spojenie. Tento kabel nájdete v našom e-shope. V balení jedného výrobníku je vždycky jeden kabel, ale pokiaľ by ste chceli prepojiť tých výrobníkov medzi sebou viac, tak môžete si ich dokúpiť a prepojiť medzi sebou. Takže môžeme ísť na to. Takže ako prvý zapojíme kabel DMX 512 do Control Input, takže sem. Tak. A druhú koncovku zapojíme do DMX ovládača, ktorý taktiež máme v ponuke na našom e-shope, ale samozrejme môžete použiť akýkoľvek DMX panel, pretože je to univerzálne. Na každom DMX paneli budete mať takýto vstup, ktorý je práve na tú druhú koncovku tohto XLR kabelu, takže to len zapojíme. Tak. A vždycky doporučujem, predtým než tam vložíme ten technický sprej, si otestovať, či nám výrobník komunikuje s tým DMX panelom. Ako to spraviť? Najprv si nastavíme adresu na tom výrobníku. Tu si vždy nastavujeme v tomto bode. Najjednoduchšie je to nastaviť na tú jedničku. Pokiaľ by ste mali ešte zapojené nejaké svetla do toho DMX panelu alebo ďalšie výrobníky, tak samozrejme môžete tie adresy rozdeliť. Ale na tento účel nám bude stačiť to nastaviť len na tú jedničku. Na tom DMX paneli si taktiež nastavíme len jedničku. Takže to je pomerne jednoduché. Takže prepneme si výrobník do DMX módu. Takto. A na DMX ovládači si vlastne týmto aktivujeme výrobník. Počujeme vlastne cvaknutie, to znamená, že výrobník komunikuje. Každý výrobník má dva režimy. Jeden je vlastne instantné odpálenie a potom druhý režim, ktorý si aktivujeme číslom 2. Takto. Tak je vlastne pravidelné odpaľovanie. Potom tu máme ešte jeden výrobník, ktorý podporuje aj režim ohnivej gule, ktorý si ukážeme. Ukážeme si ešte pripojenie u tohto druhého typu a následne si ukážeme v praxi, ako takýto výrobník funguje. Čo sa týka tohto typu výrobníku, tak to zapojenie je úplne rovnaké ako u predošlého, takže vidíme, že napájací kabel je zapojený rovnako, DMX kabel úplne rovnako. Zapli sme si teda tento výrobník do DMX módu, avšak vidíme, že tento displej, ktorý je u tohto výrobníku, nastavuje tú adresu, takže to je jediný rozdiel oproti tomu predošlému typu. Takže nastavili sme si tú jedničku, na DMX paneli máme taktiež nastavenú jedničku a môžeme si znova otestovať, či nám výrobník funguje. Jeden režim funguje, takže to je vlastne instantné odpaľovanie a pri druhom režime nám to vlastne takto odpaľuje neustále. Takže to sú dva režimy, ktoré tento výrobník podporuje. Vidíme, že to komunikuje. A povedzme, že by ste chceli na svoju akciu tých výrobníkov viac. Tieto výrobníky podporujú medzi sebou prepojenie až do 8 kusov, takže nie je problém ich prepojiť niekoľko. Ako takéto pripojenie vyzerá, je to pomerne jednoduché. V podstate vždycky jeden ten XLR kabel, ktorý vedie do toho DMX panelu, zapojíte priamo do toho panelu, ale u každého výrobníku máte ešte control output, ktorý prepojíte medzi tými výrobníkmi. Takže ja by som si zakúpil ďalší XLR kabel, ktorý by som zapojil do jedného výrobníku, do druhého a tým pádom, pokiaľ by som ich mal oba nastavené na rovnakú adresu, čo môžeme vidieť tu, takže tento je na jedničke, tu by som si nastavil taktiež jedničku, tým pádom by mi komunikovali rovnako. Ak chcete mať túto sériu výrobníkov, vždycky to musí byť rovnaký typ. V podstate, pokiaľ sú tu rôzne typy, tak bude tam vždycky nejaká odozva, niekedy tam nefunguje tá kompatibilita s DMX panelmi, takže naše odporúčanie je, ak budete plánovať nejakú väčšiu akciu, kde chcete mať tých výrobníkov viac, vždycky si brať jeden typ. Vždycky je tu vlastne zhora takáto cievka, ktorú musíme mať nad tým vlastne sprejom. Pretože keď ten sprej chrlí, tak vzniká tu vlastne elektrická reakcia a vždycky individuálne od každého výrobníka to závisí, že tá cievka nie je úplne nad tým. Je to jednoduché na opravu, vlastne ako vidíme tú cievku, tak mala by byť tesne nad tým, takže takto jemne si ju posuniem. Nemusíte sa báť, keď je to vypojené z elektriny,
nič sa nestane, takže takto si to jemne. Teraz je to vlastne, ja som to posunul trošku nad to, môžeme si to otestovať v praxi. Teraz by vlastne tá cievka mala rýchlejšie chytiť, takže tým pádom vždycky, keď to odpalím, tak sa instantne ten oheň splane. Takže zapojíme si to. Práve sme videli teda výrobníky ohňa, ktoré máme v ponuke. Samozrejme máme ich oveľa viac v našej ponuke, ale to novinky, ktoré práve idú na náš sklad. Každopádne, pokiaľ by ste takýto výrobník chceli na vašu akciu, stačí nám napísať alebo sa pozrieť na náš e-shop. Každému výrobníku doporučujem teda technický sprej, ktorý vydrží väčšinou na sústavné pustenie 15 minút, alebo pokiaľ to budete púšťať raz za čas vlastne do nejakého rytmu, tak kľudne vám to vydrží hodinu, dve bez problémov. Doporučujem si ku každému výrobníku brať jeden technický sprej extra do rezervy a taktiež budete potrebovať teda XLR kabel, ktorý taktiež nájdete v našej ponuke. A ako posledné DMX ovládací panel, ktorým vlastne tie výrobníky budete ovládať. A pokiaľ budete mať túto sadu, všetko bude fungovať bez problémov. Verím, že tento návod vám pomohol a pokiaľ by ste predsa len potrebovali s niečím ešte poradiť, kľudne sa neváhajte obrátiť na nás a radi vám dodatočne poradíme.